Zdravím vás, volám sa Zdenko a vítajte pri sledovaní týchto biblických kurzíkov na tému aký je Boh a aký je k nám Božie meno, vždy v kombinácii s nejakou Božou vlastnosťou. Viacerí ste sa ma už aj pýtali, že kedy bude ďalší kurzík a že tá frekvencia je každé 2-3 týždne, ako to vychádza. Tiež mi niektorí napísali, že boli pozbudení konkrétnym kurzíkom, tak Bohu vďaka, keď k nám dokáže aj Božie slovo prehovoriť. Je dobre si ho čítať, aj pri týchto kurzíkoch mať ho otvorené a sledovať ten text. Ak cítite, že by to aj niekoho pozbudilo, tak môžete ten kurzík preposlať ďalším ľuďom, ktorí viete, že by to bolo dobre osožné. Dnešný deň kurzík nemá špeciálny názov, osobitné meno, ale budeme rozoberať jednu kapitolu z starozákonnej knihy Sudcov. Kniha Sudcov, vieme, že Boh vyviedol Izraelitov z Egypta silnou, mocnou rukou, veľkými zázrakmi, viedol ich púšťou 40 rokov cez Mojžiša, neskôr Jozue, vedie ľud cez Jordán, osídľujú tú krajinu Kanán, ktorú majú, a po Jozuovi vládnu sudcovia. Sudcovia boli muži, ale aj ženy, ktorí privádzali Izraeliťanov k Bohu a viedli ich aj do boja proti nepriateľom. Keď Izraeliti počúvali Boží hlas a riadili sa podľa rady sudcov, tak to išlo s nimi dobre. Už sme to raz tak preberali, že bola to ako keby taká vlna. Išli hore. Potom buď sudca zomrel, alebo Izraelčania prestali počúvať Boží hlas. Tak to išlo s nimi dole. Taká vlna. Prišli okolité národy, Filištínci, Amalekiti, začali brať úrodu, zvieratá, vypaľovať mesta, dediny. A opäť volali Izraeliti k Bohu, Boh im vzbudil sudcu. Tá doba sudcov končí Samuelom, keď im Samuel na ich žiadosť ustanoví kráľa, Kíšovho syna Saula, neskôr Dávida. Dnes 13. kapitola z knihy Sudcov, 13. kapitola, bude to rozbor tejto 13. kapitoly. Takže si môže nalistovať a preberieme. Je to zo života dvoch manželov, ktorí nemali dieťa. Keď synovia Izraela opäť robili, čo je zlé v Pánových očiach, vydal ich Pán na 40 rokov do ruky Filištíncov. Vtedy žil istý muž zo Sárají z kmeňa Dánovcov. Menoval sa Manue. Jeho manželka bola neplodná a ešte neporodila. Čiže bol muž z kmeňa Dánovcov, menoval sa Manue, mal manželku, bola neplodná, nemali dieťa. To bolo pre nich takým veľkým trápením, potupou, hanbou, až niekedy prekliatím. Nemáme potomka, vymrie náš rod. Tu sa manželke zjavil Pánov anjel a povedal jej: Hľa, si neplodná a ešte si neporodila, ale počneš a porodíš syna. Len si potom dávaj pozor. Nepí ani víno, ani iný opojný nápoj a nepožívaj nič nečisté. Lebo počneš a porodíš syna, ktorého hlavy sa britva nedotkne. Chlapec bude zasvetený Bohu od materského lona. A on začne vyslobodzovať Izrael z ruky Filištíncov. Čiže prichádza k nej anjel, Boží muž, a hovorí jej: no ty si neplodná, počneš, porodíš syna. Ale dávaj pozor, nech nepije nič z vína, z opojného nápoja, nech nedotýka sa ničoho nečistého, nech sa jeho hlavy nedotknú nožnice, nech sa nestrihá.
lebo je zasvetený Pánov, po hebrejsky nazír, alebo nazirejec. Títo nazirejci, alebo ten nazirejský sľub mohol byť taký dvojaký, buď celoživotný, alebo celoživotný nazirejec, alebo taký časný, dočasný, na nejaký čas, možno mesiac, dva, obdobie, keď si dali sľub splniť niečo Bohu. Podobne v Novom zákone, v Evaníliu podľa Lukáša, tiež je tam jeden pár manželský, ktorí sú neplodní, a to je Alžbeta a Zachariáš. A k ním prichádza Boží anjel a hovorí, že tvoja manželka Alžbeta počne syna. Tiež bude zasvetený Pánov. Nech nepožíva opojný nápoj. A Duch Svätý ho naplní už v lone matky, aby priviedol synov Izraela k Bohu. Čiže tiež mal Ján Krstiteľ úlohu a bol zasvetený Boží nazirejec. Takto podobne Manue a jeho manželka mali dostať dar dieťaťa a to dieťa malo mať špeciálnu úlohu. Mal ho sprevádzať Boh a zasvetený Bohu ako nazirejec už od materského lona. A jeho úloha, on začne vyslobodzovať Izrael z ruky Filištíncov. Žena šla a zvestovala svojmu manželovi. Boží muž prišiel ku mne. Teda, kto to bol? Bol to Boží muž, hebrejský Iš Elohim. Iš je muž, Elohim k Boží. Iš Elohim prišiel ku mne. Vyzeral ako Boží anjel. Kto to bol? Boží muž. Vyzeral ako Boží anjel posol. Malach Jahve. A veľmi dôstojne vyzeral. Nepýtala som sa ho, odkiaľ je, ani svoje meno mi neoznámil. Čiže bolo také tajomné. Nepovedal mi meno, nepovedal mi, odkiaľ je. Len tuším, že to bol Boží anjel, alebo Boží muž. A povedal mi, hľa, počneš a porodíš syna, preto teraz nepí víno ani iný opojný nápoj a nepožívaj nič nečisté. Lebo chlapec bude zasvetený Bohu od materského lona až do dňa svojej smrti. Čiže to je hovorí, nepožívaj nič nečisté, ani ty, ani potom chlapec, ani žiadne víno, ani opojný nápoj, ani nech jeho hlava nie je ostrihaná, lebo bude zasvetený od materského lona až do dňa svojej smrti. Čiže celoživotný sľub zasvetenia. A ešte potom ten časný, môžeme si všimnúť v Skutkoch apoštolov 18. kapitole 18. verš. Svätý Pavol mal nazirejský sľub, keď bol v Kenchreách. Je napísané, že dal sa ostrihať. A potom v Jeruzaleme s ním aj ďalší 4 muži. To bolo na sľub, ktorý dali Bohu. Že aj v Novom zákone je aj časný sľub, aj taký doživotný mal Ján Krstiteľ. Ďalej 8. verš. Manue sa modlil k Pánovi a vravel: Prepáč, Pane, nech k nám ešte príde Boží muž, ktorého si poslal, a nech nás poučí, čo máme robiť s chlapcom, ktorý sa nám má narodiť. Čiže hovorí, pomodlíme sa ešte k Bohu. Som si neistý, čo máme robiť. Nech nám pošle ešte toho Božieho muža, toho anjela Pánovho. Čo máme robiť, ako sa zariadiť. A Boh vyslyšal Manuovu modlitbu a Boží anjel prišiel ešte raz k manželke, keď bola na poli. Ale Manue, jej manžel, nebol s ňou. Žena rýchle bežala a oznámila to svojmu mužovi. Zvestovala mu: Zasa sa mi zjavil ten muž, ktorý bol vtedy prišiel ku mne. Manue vstal a vybral sa za svojou manželkou. Keď prišiel k mužovi, opýtal sa ho: Si ty ten muž, ktorý sa rozprával so ženou? On odpovedal: Ja. A
Ani, ja. Som to ja. Manuel sa spýtal, ak sa teraz vyplnia tvoje slová, podľa akých smerníc má byť chlapec vychovaný? A k akým prácam ho treba priúčať? Pánov anjel odpovedal Manuovi, manželka nech sa zdržia všetkého, ako som jej povedal. Nech nepožíva nič, čo pochádza z vinného kmeňa. Nech nepije víno ani iný opojný nápoj. Tiež nech nepožíva nič nečisté. Všetko, čo som jej prikázal, nech zachová. Čiže dostávajú to na 2, na 3 krát zopakované. Ešte aj manžel je uistený o tom, čo majú robiť, čo nemajú robiť, čo má manželka jesť, nejesť. A Manuel povedal pánovmu anielovi, mohli by sme ťa zadržať a pripraviť ti kozľa? Taký pokrm, nápoj, tebe, na to, aby sme si ťa uctili. Ale pánov aniel odpovedal Manuelovi, keby si ma aj nútil, nebudem jesť svojho jedla. Ale ak chceš pripraviť zápalnú obetu, tak ju prines pánovi. Hovorí, ja z tvojho jedla jesť nebudem. Ale obetuj pánovi. Jemu sa klaňaj. K nemu sa modli. Jemu obetuj. Manuel nevedel, že je to pánov anjel. A Manuel sa ešte opýtal pánovo anjela. Aké je tvoje meno? Chceli by sme si ťa uctiť, až sa vyplnia tvoje slova. Opäť stále nechápe, že je to iba pánov anjel, posol. Že je to pánov služobník. A chce sa mu kláňať, odďačiť, obetovať mu chce, keď sa vyplnia jeho slova. A anjel stále opakuje, ja nie som Boh, ja som len Boží muž, Boží posol, Malach Jahve. Keď sa splnia tvoje slova. Aké je tvoje meno? Chceli by sme sa ťa uctiť, až sa vyplnia tvoje slova. 18. verš. Pánov anjel mu na to povedal. Prečo sa pýtaš na moje meno? Ono je obdivuhodné. Po hebrejsky feli. Ono je obdivuhodné. Hebrejský feli. A toto slovo si bližšie pozrieme. Feli znamená obdivuhodné, predivné, podivné, zázračné, čudesné, obdivuhodné. Čudné, dokonca tajomné v rôznych prekladoch. Čiže to sú preklady slova feli. Ono je zázračné, podivné, predivné, obdivuhodné, tajomné. Tu vzal Manuel kozľa a suchú obetu a obetoval to na skale pánovi, ktorý robí obdivuhodné veci. Si uvedomil, že už len tá udalosť, ten zjav toho anjela bol taký tajomný, obdivuhodný, zázračný. Hovorí, tu obetujeme to kozľa, aj tú suchú obetu pánovi, spálime to, lebo je obdivuhodný a koná čudesné, zázračné, predivné veci. Aj vtedy, keď sa im zjavil, aj potom v živote ich dieťaťa. A ich dieťa sa volá Samson. Už sme to možno viacerí vytušili, ich dieťa sa volá Samson, ktorý konal predivné, zázračné, obdivuhodné veci. Napríklad porazil 1000 filištíncov, osľou čelusťových zabil, alebo zvíťazil nad levom, alebo nebolo ho možné spútať, až keď mu ostrihali vlasy, až potom ho spútali, vypichli mu oči a musel ťahať mlyn. Ale opäť nadobudol silu, keď mu dorástli vlasy a je napísané
že pri svojej smrti pobil viac filištíncanov, viac nepriateľov Božieho národa, ako počas svojho života. Zrúcal ten pohanský chrám, v ktorom boli mnohí tí pohanskí muži, zrúcal tie stĺpy. Zomrel on, aj Boží nepriatelia. No ale k tomu veršu Božie meno nedozvedeli sa. Meno anjela nedozvedeli sa. Anjel hovorí, nechcete ho vedieť. Je predivné, je tajomné, je obdivuhodné, čudesné, zázračné. Toto slovo feli, alebo fela, je aj v knihe proroka Izaiáša, keď počujeme ten prísľub a proroctvo. 9. kapitola, 6. verš. Lebo chlapček sa nám narodil, daný nám je syn, na jeho pleci bude kniežatstvo a bude nazvaný Zázračný radca, mocný Boh. Zázračný radca, predivný radca, úžasný radca. I presne to isté slovo, predivný, zázračný radca. Fela. Boh je zázračný, predivný, tajomný. Takže to je ten 18. verš. 19. obetovali tam na tom kameni. Manue a jeho manželka sa prizerali. A keď totiž vystupoval plameň z oltára k nebu, Pánov anjel vystúpil v plameni oltára. Čiže ďalší podivuhodný úkaz. Stoja tam pri tej horiacej obete s manželkou, stojí tam ten Boží muž, Iš Elohim, Pánov anjel, pozerajú na tú obetu, ako horí, a zrazu ten Boží anjel vstúpi do plameňa, nezhorí a vystúpi do neba. To je ďalšia vec, ktorá ich tak šokovala. A preto aj Manue hovorí, teraz isto zomrieme. Čo hovorí? Keď to videli, Manue a jeho manželka padli tvárou na zem. Potom sa už viac Pánov anjel nezjavil Manuovi ani jeho manželke. Teraz Manue spoznal, že to bol Pánov anjel. A Manue povedal svojej manželke, určite zomrieme, lebo sme videli Boha. Čiže hovorí, spoznal, že to bol Pánov anjel a zase v šoku hovorí, určite zomrieme, lebo sme videli Boha. A tá manželka opäť má možno viacej takého pokoja, viacej takej súdnosti a vraví, nezomrieme. Keby nás Boh chcel, Pán, usmrtiť, nebol by prijal z našej ruky ani zápalnú, ani suchú obetu. Ani by nám nebol toto všetko ukázal, ani by nám nebol niečo také oznámil. Keď manželka porodila syna, dala mu meno Samson. Chlapec rástol a Pánov požehnával. Pánov duch začal v ňom pôsobiť v Machane Dan medzi Saraou a Eštaolom. To je toľko z Božieho slova, že Pánovo meno je predivné, obdivuhodné, zázračné, tajomné, aj koná také veci. Tak v živote Samsona a jeho rodičov, tak v živote Jána Krstiteľa, Alžbety, Zachariáša, tak aj v našom živote. Tak nech každého jedného z nás Pán posilní svojím menom. Ono bolo vzývané aj nad nami v krste. Prosíme ťa, Pán Ježišu Kriste, silou Tvojich svätých rán, Tvojej svätej krvi, nech aj v našich srdciach, na našich perách zaznie s vierou Tvoje sväté meno, ktorom sme boli vyslobodení z otroctva a z moci hriechu, od zlého. Prosíme ťa za nás, za našich blízkych. Prosíme ťa, Pán Ježišu Kriste, o Tvoje milosti a požehnanie skrze Tvoj svätý kríž. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý.